Ahojte, dneska vám porozprávam o poruche, ktorá sa môže objaviť po pôrode. Preto sa nazýva popôrodná depresia. Na rozdiel od tzv. Baby blues, ktorá trvá len niekoľko dní, popôrodná depresia je vážnejší stav, ktorý si vyžaduje odbornú pomoc. A aké sú príčiny? Napríklad hormonálne zmeny, psychologické faktory ako je úzkosť, strach zo zlyhania, fyzické vyčerpanie, nedostatok spánku, slabá podpora okolia alebo predchádzajúca psychická porucha. Príznaky sú napríklad pretrvávajúci smútok, podráždenosť, úzkosť, panické ataky, problémy so spánkom, strata záujmu, pocity viny, odlúčenie sa od dieťaťa, myšlienky na ublíženie sebe alebo dieťaťu. Dôsledky, ktoré môžeme odpozorovať na pacientovi, je napríklad zhoršené zdravie, narušený vzťah s dieťaťom, riziko oneskoreného vývinu dieťaťa alebo zvýšené riziko chronickej depresie. Existuje aj prevencia. Je to napríklad psychologická príprava, podpora partnera a rodiny, dostatok odpočinku a pomoci alebo otvorená komunikácia a odborná pomoc. Liečba tejto poruchy je napríklad psychoterapia, napríklad kognitívno-behaviorálna, potom taktiež podporné skupiny, antidepresíva alebo silná podpora okolia. A také zaujímavosti na záver, baby blues zažíva až 80% žien, no popôrodnú depresiu môžu mať aj otcovia. A niektoré krajiny robia rutinný screening depresie po pôrode. Tak toto by bolo všetko o popôrodnej depresii. Dúfam, že ste sa niečo nového naučili a nezabudnite dať odber, aby vám neuniklo ďalšie zaujímavé videjko.